ideme naspäť na stavbu. Takže sme na stavbe. Všetko funguje ako má. A stane sa situácia, že potrebuješ niečo zmerať. Máš meter? Väčšinou 5 metrov. Zabudla som si krajčírsky meter. Nie, ten drevený? Nie, tak ten rozťahovací. Ten vyťahovací, ale ten drevený je lepší. Drevený lebo je lepší. tam vyťahuješ a potom sa s tým biješ. Ale je len 2-metrový a vyťahovací je 5-metrový. Ale čo ak chceš zmerať 10 metrov, 20 metrov? Alebo zrátať objem, obsah. Tak si zoberieš takéto. To mi chceš povedať, že toto vie zrátať aj objem a obsah? Áno, je to tu nakreslené. Aha. Area, to není urea, to je area, akože urinea. Obsah. Volume je objem. A toto je výška. Takže počkaj, koho si zmeriame? Zmeriame si štúdiom. Odtiaľto po stenu štúdia 3,5 metra. Odtiaľto po druhú stenu štúdia 5,2 metra. A teraz budem machrovať, že ešte, keď zmeriam strop, takto, 0,9 metra. To ti meria kameru. Zasvietil som do kamery, ukáž? Podľa mňa ti meria kameru. Hej. Asi som zasvietil do kamery, no. Ale po kameru to není 0,9, počkaj, skúsime takto. No 2,1, mala si pravdu. A potom ženy nemajú odhad. Ale vieš, teraz som lenivý. A predstav si, že mám 2 kolegov. A týmto vypálim okolo len jednému. A ty chceš zničiť obidvoch naraz. Áno, tak si zoberiem takéto. Aha, vyzerá to veľmi podobne. Len sa to líši, že podri, tu je laser, aj tu laser. Čiže tu kábel, aj tu kábel. Mám 2 lasery a ešte sa mi prepína tak pekne ten displej. Aj Maxovi ukážeme, ako sa mi prepína displej. Aj keď ho otočím, zase sa mi prepne displej a zase sa mi prepne displej. A môžem machrovať takto, keď si to dám. Počkaj, čo som stiskol. Mám to dolu hlavou? A nefunguje. No lebo meriam kvetinky. Pozri, 8,9 metra. Aj Maxovi ukážeme. Max, vidíš? Celé štúdio naraz. No, ale akože reálne by malo tak 9. No, keď nerátame nejaké zachytenie o vieš čo, záves. Najväčší problém pri tomto je trasenie rúk, že keď si to ty zoberieš, keď sa aj pozrieme do tej kamery, teraz máme laser, že pozri, ja mám problém reálne trafiť do tej kamery rukou. Áno? Áno. Lebo ruky sa chvejú a pri tej vzdialenosti 9 metrov ti to pláva. Preto na to vymysleli takú dobrú vec, že to má magnet zozadu. Že ty si to pripneš na zárubňu alebo na niečo, na mincu asi nie. Ale vieš si to pripnúť a meriáš na obidve strany naraz. Ideálne by bolo, keby som si to vedel takto položiť na niečo, nejaký stojan. Je tu aj skrutka na stojan. Tie väčšinou mávajú, tento nemá, ale vieš si to dať na stojan a nechať ho zmerať To tak. sú na stavbách také tie stojany, alebo aj pri cestách sa objavujú ľudia, ktorí idú niečo merať. Aha, na stojanoch. No, dneska sme to stretli. Jaj, ale ten Nuvio bol v takom zelenom oblečení a nebol polovník, že? Nie. Nešiel merať vzdialenosť jelenia, aby ho trafil. Ale nebol dobrý ujo, on nemeral vzdialenosť, neviem, či vieš. Nie, nemyslím policajta. Nemyslíš toho policajta, čo tam meral na autičkách, nie? My sme to spravili naraz. Nemyslím toho policajta, že tam bol jeden pán popri ceste, a bolo to podľa mňa dosť nebezpečné, on mal takú trojnožku a tiež mal... Geodeti to robia, nie? Teodolit. Geodeti, áno. Teo čo? Teodolit. To je tá trojnožka, tú vec, čo má na trojnožke. Áno, tak to je na toto, nie? Nie. Aha, dobre, tak nič. Ale niečo podobné používajú, ale oni, keď potrebuje zmerať, odkiaľ si kam, aby to nemusel krokovať. Ale on má ten geodet má aj toho kamaráta s tou tyčkou, čo chodí. Áno. Áno. Tak on zachytáva tú tyčku? A ten tyčkár je tiež dôležitý pri ňom. Lebo musí mať nejaký oporný bod. Áno. Aha. Toto je iné. Dobre. Toto je iné. Tu je jedna podstatná vec. Pozri, teraz je čiarka v strede, ale ja tomu viem povedať, že keď chcem zmerať okno, tak si to postavím takto do okna a nemôžem merať odtiaľto od vrchu, lebo by mi toľko to chýbalo. Tak ja mu poviem, že meraj mi od spodu v tom prípade. OK. Áno, každý to má na displeji, že ty mu môžeš povedať že meraj. Aha. Asi to oni neuvidia, že na kamere. Nevidia to asi, Max, že... uvidia na kamere túto na displeji? Túto časť. Vynikajúce. Že
že to sa dá prepnúť, počkaj, ja si tu musím nájsť, tá ikonka, tak, že či meriem odtiaľto z vrchu, alebo odtiaľto zo spodu. Predstav si, že by ti niekto prišiel zamerať okná a prepol by si to, že meria odtiaľto, zameria ti pekne okná, prídu, dovezú ti na dom nové okná, tie staré už máš vyhádzané, oni prídu a pán vedúci, chýba nám. Čo chýba? No toľko to nám chýba do okna. Treba dorobiť, dajte sem tie tehly. No, takže asi by si nebola veľmi rada, preto to tie laserové meráky majú prepínateľné a tento šetrí baterky, chlapec, nejako sa nám vypol. Tu má aj takú guľočku. Max, tebe to ukážem. Tu je guľočka s vodováhou. Vidíš ju? Keď meriam šikmo, tak vodováha sa mi rozvodováhuje, lebo keby som nameral viacej. To je pravda. Ano. To je veľmi dobré. Rozdiel medzi nimi, zásadný ešte technicky, je taký, že tu keď mi dojdú baterky, viem ich vymeniť. Tu keď mi dojdú baterky, tak to musím nabiť jak mobil. Geniálne. Že toto je nabíjateľné. Geniálne. Mám jednu podstatnú otázku. No. Tento lepší, tak akú vzdialenosť najväčšiu vie zamerať? Myslím, že na každú stranu 60 metrov. Čiže 120 dohromady. A tento bude mať tých 60 alebo 80. K tomu býva ešte normálne také špeciálne zrkadielko. Počkaj, či tu bolo pribalené. Áno, je tu taká kartička. Máš takúto fóliu, ktorá sa trošku odráža. Takto. No je taká leskla. Vidíš, takto to nevyzerá. Vyzerá to také šedé. Ale keď si to správne nastavíš, tak sa to leskne, aby som ten laser vedel odraziť na väčšiu vzdialenosť. Takže mám aj takúto fintu. A to ako robíš? No, niekam to priložíš a merieš voči tomu. No. A on sa ani neodráža, nevytvára. No on sa odráža, ona je spravená tak, aby sa to jemu odrážalo naspäť. To nie je pre teba. Ale vieš, čo myslím? Že on nerobí... Do kamery, že by išiel? Nejaký zásadný odraz, ten laser. Ak ti robí svetlo, že sa láme, tak ten laser sa neláme. Ukáž, či je zlomený laser. Pozri, tu mám na ruke zlomený laser. Ukážeme na kameru. Tak to nahornú. Tak sa láme. Že trošku, ale veľmi málo energie ide. Hej. Oproti tomu, čo je na tom. Wow. Vieš, že keby si merala treba čiernu stenu, ako takú, že ozaj čiernu stenu, kde by sa laser neodrážal, tak si potrebuješ pomôcť. Takže to tam akože niekto bude stáť a priloží to tam. Áno. Dobrého kamaráta, ktorému ideš vypáliť oči. Takže keď sa bude šéf pýtať, prečo potrebujete byť práci dvaja, tak mu vysvetlíte, že každá práca je do dvojice. Počuj, dobre, tu mám 2 lasery, takže môžem vypáliť oči 2 naraz, tak potrebujem 2 kolegov, áno? Áno, takže do trojice a potrebuješ 2 kartičky. Ale vieš, že potom nikdy mi vedúci nekúpi takýto dobrý merač, dvojlaserový, lebo... Kúpi ti drevený meter a budeš to merať síce pol dňa, ale budeš to merať sám. Presne dobre, tak. ušetríme človeka. Hej. Technológia nepomohla. Presne. S týmto radšej končíme, to už sme sa zamotali. Ďakujeme veľmi pekne za pozornosť. Pre nás to bolo veľmi osviežujúce a či pre vás, to už nechám na vás. Ahojte.